Classic Nutrition. Slovenská asociácia kulturistiky a fitness v podstate po dvoch rokoch opäť pristúpila k tomu, že urobila takú malú rošádu na postoch reprezentačných trénerov. Jedinou kategóriou, ktorá ostala bez zmeny, je kategória alebo reprezentácia žien. Tu vedie Ľubo Matejčka, ktorého mám aktuálne na telefónnej linke, takže Ľubo, zdravím ťa, ahoj. Ahoj. Ja som spomenul, že zrejme to, že si ostal na poste reprezentačného trénera, súvisí s výsledkami, ktoré dosahujú ženy. Zrejme spokojnosť s juniormi a s mužmi nebola taká ako v prípade žien, tak kvôli tomu nastali tie zmeny, o ktorých som vám rozprával. Čiže ja iba pripomeniem, novým trénerom reprezentácie mužov sa stal Rasťo Solár. Ľubo Hečko, doterajší reprezentačný tréner mužov, sa stal asistentom Rasťa Solára a posilnil juniorskú reprezentáciu. Myslím, že tento krok bol veľmi rozumný, už aj kvôli tomu, že Ľubo je veľmi aktívny ako osobný tréner práve v prípade mnohých dorastencov a juniorov. Poďme ale rozprávať o reprezentácii žien, ktorá mala aktuálne, myslím, že týždeň dozadu, reprezentačný zraz. Ten sa uskutočil v Banociach nad Bebravou. Bolo tam veľa dievčat, videl som nejaké videoklipy, ale Ľubo, zaujíma ma tvoj názor ako reprezentačného trénera. Kto sa ti najviac páčil, kto ťa upútal a koho by si chcel vyzdvihnúť, respektíve tak kritizovať ani nemusíš. Koho by si chcel vyzdvihnúť? Poďme o tom rozprávať. Začal by som asi takto, že ešte predtým, ako sa začal reprezentačný zraz, tak som vyzval všetky dievčatá, ktoré majú odvahu a chuť sa prísť ukázať, tak nech prídu. Prišli, čo ma veľmi teší. Uh-huh. Tie dievčatá vždy dostanú priestor. Vždy to bola moja myšlienka, aby sme obsiahli čo najviac dievčat, aby sme mali aj Ačko, aj Bčko, aj Cčko, aj všetky, aby sme ich jednoducho sledovali, kde aké dievčatá sa nachádzajú. Niektoré samozrejme, že boli výborne pripravené, to sa týka Ačka, našich reprezentantiek, ako napríklad Denisa Lipovská, Monika Rosenbergerová a nové dievčatá, čo ma prekvapila, bola Monika Brutrničová, ktorá to už dokázala svojimi výsledkami minulú jeseň. Uh-huh. Takže tých dievčat bolo viac. Zopár bolo takých, ktoré, nechcel by som to tak nešťastne povedať, že do reprezentácie nepatria, ale možno, že ich čas ešte príde. Ich čas ešte príde a ja ich vyzvem znovu asi na budúci týždeň, aby sa prišli ukázať všetky po mesiaci, lebo už po mesiaci budem vedieť konkrétne každej povedať individuálne, že ako na tom je. Uh-huh. Ja som si ich pozrel, nerobil som tam okolo žiadne nejaké uzávery zo široka ani z tenka, ale teraz už po mesiaci to pravdepodobne nám ukáže niečo viac, tak sám som zvedavý, ale ako všeobecne tie dievčatá, ktoré sú v Ačku, boli pripravené dobre, boli na solidnej úrovni. Dokonca sa ukázali také dievčatá, z ktorých som bol veľmi prekvapený, pretože svojou výkonnosťou, teda nechcem to preháňať, ale keď uvidíme, lebo nerad robím nejaké prognózy dopredu, zatiaľ ich nebudem ani menovať, aby sa niečo nepokazilo. A týka sa to aj niektorých dievčat v body fitness, uvidíme, ako sa s tým popasujú, ako sa s tým vyrovnajú. A mrzí ma, že Dominika Multáňová je zranená. Tá sa zranila, tak tá na zraze nebola a pravdepodobne vypustí celú jarnú sezónu. Mm-hmm. Ale máme tam ďalšie adeptky do kategórie fitness. Ešte ma napadla jedna vec. Veľa sa hovorí o tom, že či dievčatá body fitnessky majú mať čierne plavky, ako mávali volakedy. Ja som im na zraze hovoril, že nie. Stále to rezonuje, mám stále veľa telefonátov. Veľa telefonátov dostáva Laco Meško ako náš sekretár, Pišta Petrík ako šéf rozhodcovskej komisie. Akorát dnes sme o tom diskutovali. A pamätám si, že minulý rok už na medzinárodných kolbištiach čierne plavky neboli. Takže dievčatá body fitnessky majú iba jedny ľubovoľné plavky. Je to kvôli tomu, aby tie dievčatá neplatili toľko za plavky, pretože tie krajčírky si už za tie plavky pýtajú, jak za malé auto. No a čo sa týka
nejakých perspektívnych línií, ako sa vždy hovorí v odzovkách, toto je najhoršia pozícia, aká môže existovať, pretože minulý rok sme dosiahli hovacký dobrý úspech. Lepšie už neexistuje, keď všetky baby povyhrávali svoje kategórie. Tak každý sa pýta, že čo bude tento rok. Tak som povedal, tento rok to uvidím takisto ako každý druhý. To sa dopredu nedá povedať. Uh-huh. Stále tvrdím už roky, rokuce to isté, že tých dievčat je strašne veľa, čím ďalej tým viac dobrých, pekných, lepších, ešte lepších, krásnych. Takže to je všetko vec momentálnej formy, momentálnej dispozície alebo indispozície, pohybového prejavu, pohybovej kultúry, psychickej formy, fyzickej formy. Tých atribútov je tam možno aj 20. Takže sám som zvedavý, sám sa teším na najbližšie majstrovstvo Európy.